Na slovensko-českých hraniciach sú niekoľkokilometrové kolóny. Česká polícia stále kontroluje každé auto. Policajti nás otočili, na dálnice nás dali dole na obyčajnú cestu a to tam je plné všetko. Na ako dlho to vidíte? Počítam tak 5-6 hodín bariak. Ja idem momentálne s firmy do Holandska, no. A čakáte dlho už? Už minimálne hodinu a pol. Kontroly prinášajú výsledky. Od piatku zadržala česká polícia vyše 400 migrantov. Dokonca zachytili aj prevádzačov. Viac o chvíľu. Dlhé kolóny zo všetkých strán. Tak dnes vyzerali cesty v okolí slovensko-českých hraníc. Pre kontroly čakajú kamionisti v kilometrových kolónach. Polícia časť vozidiel odkláňala z diaľnice na iné hraničné priechody. Diaľnica D2 v smere do Česka. Aj tu kúsok za Moravou stoja českí policajti a kontrolujú každé auto. Na slovenskej strane sa preto tvoria niekoľkokilometrové kolóny. Policajti nás otočili, na diaľnice nás dali dole na obyčajnú cestu a to tam je plné všetko. Na ako dlho to vidíte? Počítam tak 5-6 hodín bariak. Osobné autá púšťali, no kamionistov len na striedačku. Časť odkláňali mimo diaľnice. Pomaly sa tak zaplňala aj cesta prvej triedy skútov do Holíča. Odkiaľ idete? Ja idem momentálne s firmy do Holandska. A čakáte dlho už? Už minimálne hodinu a pol. Sme na kruhovom objazde v Holíči. Toto je výjazd na Hodonín. Zo všetkých troch smerov, čiže zo Skalice, z Osenice i Skútov, sú kolóny. Polícia do výkonu služby na reguláciu dopravy nasadila v problémových úsekoch všetky dostupné sily a prostriedky. To znamená, že dopravu regulujú a usmerňujú na mieste nielen policajti dopravnej, ale aj poriadkovej polície. Kontroly prinášajú výsledky. Napríklad v piatok zadržala česká polícia vyše 340 migrantov, v nedeľu 91. O zmiernení hovorí aj starostka hraničnej obce Brodské. Ešte v piatok mali kultúrny dom plný migrantov. Potom už menej prichádzali a keď všetci odišli už včera po obede, už to nebol nikto. Od zavedenia kompenzačných opatrení tieto opatrenia zaberajú a zaznamenali sme stagnáciu, respektíve mierny pokles prípadov nelegálnej migrácie v prihraničných oblastiach s Českou republikou. Polícia zároveň dodáva, že sa im podarilo zachytiť aj niekoľko prevádzačov. Zo Záhoria Soňa Cipínová, Televízia Markíza.